zase to skočilo, zase to preskočilo, zase to skočilo inak. Ako by si Dmitro želal. Isto našu pozornosť, pretože možno nemajú títo jazdci k dispozícii až toľko technických vymožeností, ale predsa len musia absolvovať prekážky možno o niečo jednoduchšie, ale primerane náročné pre techniku, ktorú majú k dispozícii. Takže toľko pohyb v sekcii číslo 10, kde sú vozidlá kategórie originál a...
specijalni i da je učistio da je pogodio naše, koje je prvo s originalnim štandom Amerikanom. A v tej sekcii teda tým pádom máme možnosť vidieť viacero účastníkov z jednotlivých kategórií, ale samozrejme každý vie, ktorú má sekciu ísť. Koľko teda posledných sekcií každý prejde? Čiže dnes si musí absolvovať 8, 8, 6. To sú tie isté, či iné budú dnes aj? To sa ešte rozhodne, či sa bude prestávať, lebo ten terén, ako vidíte, na vody sa povedať, že on je samé prestávateľné. A tak pozerám, toto máme tento výjazd špeciálny. Dobre, takže povedzme si niečo ešte o top hodnotení. Ja som už naznačil, že každému jasne, kto pozná akékoľvek triálové, či motocyklové, automobilové preteky, skrátka ide o to nazbierať čo najmenší počet trestných bodov. Za čo?